Vítajte. V pilotnom videu vám predstavíme modul Centrálny repozitár noriem, ktorý poskytuje komplexné informácie o technických normách a technických orgánoch. Dnes vám priblížime záložku Verejné prerokovanie. V určitej etape tvorby návrhu technickej normy sa môže do tvorby zapojiť ktokoľvek. Pripomienkujte návrhy európskych noriem a ovplyvnite text budúcej európskej normy, ktorá sa stane slovenskou technickou normou. Prečo je to dôležité? Každú európsku normu máme povinnosť prevziať na národnej úrovni. Toto je príležitosť na zaslanie pripomienok k návrhom európskych noriem pripravovaných európskymi normalizačnými organizáciami CEN, CENELEC a ECI. Rovnako dôležité je aj pripomienkovanie návrhov medzinárodných noriem, ktoré môžu byť v budúcnosti tiež prevzaté do sústavy slovenských technických noriem. Tieto návrhy sú pripravované medzinárodnými normalizačnými orgánmi ISO, IEC. Úrad pre normalizáciu, metrológiu a skúšobníctvo metodicky usmerňuje tvorbu pôvodných slovenských technických noriem, ktoré tiež môžete pripomienkovať v etape verejného prerokovania. Ako sa dostanete k textu návrhu? Veľmi jednoducho. Vyberiete si normalizačnú organizáciu, ktorej dokument chcete pripomienkovať. Cez jednoduché vyhľadávanie môžete bližšie vyfiltrovať návrh, ktorý vás zaujíma. Filtrovať môžete cez kľúčové slovo, ktoré sa nachádza v názve alebo v abstrakte návrhu, prostredníctvom technickej komisie, rovnako aj cez sektor, ku ktorému je dokument priradený. Požiadať o prístup k návrhu je možné priamo cez jeho detail. Ďakujeme za vaše pripomienkovanie.